Ja ešte by som mal len pre pamäť dve základné pripomienky. Prvá základná pripomienka, pán architekt, poprosil by som vás, keby ste pri spracovávaní sa dokumentov ešte vyšiel z údajov počtu postavených rodinných domov, ktoré boli od roku 2001 a nie sú tam zapracované, len lebo máme bytové domy, máme spočítané, ešte rodinné domy, to som nedával, budem sa rád zoznámim. A po druhé, už len úplne nakoniec, tá komunikácia, keď teda hovoríte, že počítame s obchvatom, potom tá komunikácia a prepojenie je úplne zbytočne, lebo rieši len súčasný krízový stav, ktorý na tom je. Každý človek, ktorý príde na ten prvý kruhový objazd, okamžite to stočí na muškát, pretože sa vyhne druhému kruhovému objazdu. To je celá logika. Je to môj názor, neberiem váš názor. Ja som len to chcel upozorniť, že takýmto spôsobom to bude asi robené a Muškátová ulica nezodpovedá podmienkám, alebo tie podmienky, ktoré sú tam, nezodpovedajú k tomu, aby tá komunikácia tam bola takto umiestnená.